Odjak živa, čítaj Vanely. Divá kačica vysedela v korune palmy mláďatá. Zrazu sa priplazila Líška a povedala jej. Ty, kačka, zotnem palmu a zožeriem všetky tvoje deti, ak mi dobrovoľne nedáš jedno z nich. Divá kačica sa preľakla, od strachu celkom ochorela. A keď k nej zaletel na kuzreči havran, Vyrozprávala mu o svojich starostiach a trápení. Milá priateľka, prečo sa trápiš? My vtáci máme odjak živa krídla. Keď líška zotne palmu, na ktorej máš hniezdo, odletíš aj so svojimi deťmi na inú, radil jej Havran. Hej, kačka, Vary si nerozumela, čo som povedala. Zotnem palmu a zožeriem všetky tvoje deti, ak mi jedno z nich nezhodíš. Vyhrážala sa líška kačke na druhý deň. No kačica urobila tak, ako jej poradil priateľ Havran: My vtáci máme odjak živá krídla. Keď túto palmu zotneš, odletím so svojimi deťmi na inú, odvetila jej kačica z vrcholku stromu. Za toto sa môžem poďakovať Havranovi, zamrmlala líška a pomyslela si: Ten čierno-kabátnik si to vypije. Líška vyšla na pole, ľahla si ako mŕtva na zem do jednej brázdy a čakala. Netrvalo dlho a priletel havran. Pozrel si líšku a povedal: Všetky líšky, keď sú mŕtve, odjak živa pohybujú jedným uchom sem a tam. Líška pohybala uchom. Haha, si živá, to som si mohol myslieť. Zasmial sa havran a odletel. Líška vstala a uložila sa do inej brázdy. Všetky mŕtve líšky odjak živa otvárajú a zatvárajú oči, povedal Havran, keď ju opäť zazrel ležať na poli. Líška však tento raz nechala oči zatvorené, ani nezažmurkala. Havran si čupol na jej brucho a bol lapený. Ach, Líška, čo máš z toho, že ma nesieš v papuli? škrkotal Havran a tváril sa, že je pripravený umrieť. Ešte nad kolískou mi predpovedali. Chytí ťa líška a zhodí ťa z vysokého vrchu. Prečo nie? Pomyslela si líška a vyniesla havrana na vrchol najbližšieho útesu. Zhodila ho dolu a bežala do údolia, ako najrýchlejšie vedela, aby čiernokabátnika zožrala. Lenže, kde je havran? Líška pobehovala hore dolu a hľadala ho. Nadarmo. Keď sa však pozrela hore, zbadala ho poletovať vysoko na nebi. Hej, Havran, zleď dolu, nech ťa môžem zožrať, kričala zlostne Líška. Ach, Líška, si hlúpa, strašne hlúpa. Varí ti to moja priateľka diváka Čica nevysvetlila? My vtáci máme odjak živá krídla, aby sme mohli vzlietnúť a utiec pred našimi nepriateľmi, zvolal Havran a zakrúžil nad skalným útesom. Za toto sa môžem poďakovať sama sebe, zavrčala líška a nahnebane odišla so stiahnutým chvostom.